48 hodín ubehlo ako voda a ja sa cítim fajn, nepociťujem hlad, takže som sa rozhodol, že to predĺžim na 72 hodín. Tentokrát to bude vývar z jahňacích kostí, hovädzích kostí a z morčiaceho krku. Máme tu nejakú zeleninu. Samozrejme, čo je dôležité, suplementovať elektrolyty, aby telo bolo hydratované, takisto vynikajúci zdroj himalajská sol, potom nejaké vitamíny, zinok, B12, kalcium a vitamín C, magnézium. Prečo toto robím? Jednoduchého hľadiska to je proces autofagie, kedy telo po 72 hodinách kompletne zregeneruje svoje staré bunky za nové a takisto opravuje svoje tkaniva. Ďalší dôvod je určite mentálna jasnosť a zlepšenie kognitívnych funkcií. Ďalej prečistenie organizmu, to znamená tvoje črevá dostanú zelenú a takisto zlepšenie citlivosti na inzulín. A taktiež môžeš počítať s tým, že budeš oveľa rýchlejšie páliť tuk.